different from disease. Why can't you see the power that we get up on the knees? When we die, then we cannot escape from this hell of war. Widzisz, jakieś szalone wideo robimy. Skarajcie się pretra nie gołcie, będzie wam zle jako mnie, trzeba mi srać. Ale idziemy z tołki. A to będzie Henrich. Henrich 9. Ale co mam dać? 12. Kryczy się, bo się kryczy. Slabšia ruka, hej? Holy f***. Trzeba powiedzieć, co będziemy robić, nie? Co idziemy robić? Mhm. Idziemy domu. Fakt? No. Koniecznie, chłopie. Nie, to gorąco. Paťo išiel odviesť Tibora do džungle, tam hľada kde v lese. A ja vám teraz ukážem, že čo si pôjdem kúpiť, lebo teraz bulkujem, tak ja vám ukážem, čo jem po fitku väčšinou. Prvú vec, čo si idem kúpiť, je kvaleťak, ale to je málo kvaleťak, to je viacej. Ty musíš, kráva mi, viete, Ešte si dobe, ešte. 16. Druhá vec, treba proteín. Počul som, že zvieracie meso je lepšie, jak naše, takže berem si toto. Jehodová je najlepšia, change my mind. To tí, čo jedia čokoládu, nevedia, čo je dobré. Mám na normálny proteín, to asi kúpim Mueller Milk, no to čo už. Kúpaj mne. Hej. Dobre, ďakujem. Najpalivejší masku na svete má 9 miliónov paskalov. Skoro vylovili jednotek, ty debil. Jak je toto černá masa? To je, ak si sa vykoľko.
To ta čierna čipsa má neviem koľko, ale to je trojnásobok tej čipsy. Štvornásobok. My to ideme dať bez vody, bez mlieka, bez mrzliny. Počkej, dáme naraz, hej. Poď tam, idem ešte doľava. Ale to je uleď. To je Môžeš. A ty s tým nožíkom čo? Požúvať. Počkaj, požúvať, hej. Hej, musíte požúvať. Nielen prehltnúť, chlapi. No dobre, chlapci, 3, 2, 1, poďme. Dávaj. Dávaj, hej. A nepľúvaj. A ja nemám. Zjedz tu. Ty si debil. Dávaj. Daj si! Ty chlope, keď už to máš v ruke, daj. Jo! Rožuj to! Ty kosu. Dal si si? Hej. Mám lignúť. Ale nechopni sa. Dobre teraz. Ty si to ligol už? Jo. Chlap, ja nemôžem ty. Jak? Zapínaj vápku, chlope. Zapínaj vápku. Čo? Ani mír. Dobrý mír. Už. Korndok číslo 1. No, takže, robíme recenziu na korndok. Klapka 2. Robíme recenziu na korndok, tu v Lackovciach. Tu zúkažím, jak tu je. Super tu je. Je to zažitok. Počkej, je to zažitok. No a teraz uvidíte, čo sa stane. Ja sa posítam. Mohlo byť lepšie. Klapka číslo 2. Matúš ide dneska jesť po corndogu banán so spriteom. Páč, že by sa ťa už chcel rýhať, vieš, ak budeš jesť. A mne treba aj srať, čo keď ja sa posadím. Keď... Ruku zlepšie pozadie. To bude, chlope. Hej? Fú, chlope, ja mi zle. Dávaj, celú sprite, musíš celú. Celý, dávaj ešte. On ešte mal burger pred tým. Dávaj. O, už ťažko na bruchu, nie? Dávaj. Ja sa nemám ťažiť. Ťažko ti na bruchu? Bro, robí beatbox. Wow. Práve bude týždeň zle. Daj poriadne. Pokus kordok, nevyšiel. Čo bol lepší, kornok či toto? Kornok bol lepší, viacej mi chutilo.